Naše inžinierske centrum v Žiline je súčasťou spoločnosti Siemens Mobility a za svoj vznik vďačí hlavne ľuďom s nadšením pre technológie a inovácie v oblasti železničnej dopravy a inteligentných dopravných riešení. Spočiatkom bolo cieľom vybudovať v priebehu 4 rokov inžinierske centrum s kapacitou 200 zamestnancov. Žilina bola zvolená kvôli dobrej dostupnosti, blízkosti univerzity, kde práve v začiatku bola spolupráca s univerzitou kľúčová a s touto univerzitou sme v úzkom kontakte dodnes. Našim primárnym cieľom naďalej zostáva zabezpečovanie vysokej kvality našich výsledkov, na ktoré sa môže koncern spoľahnúť. Osobne si myslím, že sa nám tento cieľ darí naplňať, o čom svedčí dôvera, ktorá je dennodenne vkladaná do našich zamestnancov. V inžinierskom centre Žilina pracujeme najmä na medzinárodných projektoch, ktoré sú orientované na automatizáciu koľajovej dopravy vo viac ako 25 krajinách sveta. Automatizácia a modernizácia prebieha vo všetkých jej oblastiach, ako je zvyšovanie bezpečnosti alebo infraštruktúra, po ktorej vlaky jazdia. A v neposlednom rade tam patria aj samotné staničné budovy či napojacie systémy, ktoré sú tiež ovplyvňované automatizáciou. Máme široké portfólio pracovných pozícií v oblasti hardwareového, softwareového inžinieringu, v oblasti projektovania dohľadových systémov, elektronických stavadiel, systému ETCS či vývoja softwareových nástrojov. Z roka na rok nám stúpa množstvo projektov, na ktorých pracujeme, a ruka v ruke stúpa aj počet našich kolegov. Preto bolo pre nás prioritou zabezpečiť im moderné a udržateľné pracovné prostredie, ktoré je jednou z dôležitých podmienok pre efektívny výkon práce. Momentálne sedíme v jednej z najpokročilejších a najekologickejších budov na Slovensku, ktorá ponúka príjemné prostredie pre našich zamestnancov. Hybridný spôsob práce prináša našim zamestnancom flexibilitu a nám na oplátku umožňuje ponúkať prácu z každého kúta Slovenska. U nás, v našom inžinierskom centre, si zakladáme na priateľskej atmosfére, tímovej spolupráci a najmä na otvorenej komunikácii, kde môže každý svojou troškou prispieť k spoločným cieľom. Vzdelávanie a osobnostný rast každého zamestnanca bol vždy našim nosným pilierom. Preto ponúkame množstvo pracovných benefitov a pravidelne organizujeme odborné školenia, workshopy, teambuildingové aktivity, ktoré spájajú našich zamestnancov a zároveň tak posilňujú našu firemnú kultúru. Ak hľadáte miesto, kde je práca a súkromný život v rovnováhe, Siemens Mobility v Žiline je tou správnou voľbou. Pridajte sa k nám a staňte sa súčasťou globálnych projektov, ktoré ovplyvňujú budúcnosť mobility.